La te amala mag automage sukardi kiben pa romano nacia kero magazinos sovakeres. A kanahin vrama kana peskeren but plesi vai bali. A mena mara kamera sama s projekt romano plesos andro gaus piski štvrtok. Kerela z Lezimar panč to berš o Stanislav Vospálek. A meto mege a dani vesikava ha odánek interesantne der so pezodoj kerelas sukardi kiben. Povedať, že tento rok je piatý, jubilejný ročník, dá sa povedať. Nazval som ho taký, že no stress, pretože všetci žijeme v takej rýchlej dobe a spoločnosť sa uberá aj týmto nejakým rýchlejším tempom, tak chcem trošku, aby dneska si ľudia zase oddychli a porozprávali sa nielen o práci, ale aj o iných bežných veciach, ktoré máme na srdiečku, aby sme sa trošku uvoľnili. Musím sa pochváliť, dokázal som vybaviť veľmi, veľmi, veľmi dobrých muzikantov. Na tento rok ja si dosť potrpím na kvalitnú hudbu. Bude hrať Zdeněk Glazok z Brna, Milan Kroka z Prahy, pán Kurečaj bicie, veľmi dobrý muzikant, Marek Balok, virtuóz, rómsky huslista a samozrejme Miško Petický z Bratislavy a máme tu veľmi šikovnú kapelu z Košic, ktorá momentálne hrá, ten zvuk, čo počujeme, to sú oni, takže som rád za takú veľmi kvalitný výber muzikantov, sa dá povedať. Máme tu ľudí z celého Slovenska, dokonca aj z Čiech. V podstate sú to naši štandardní ľudia, ktorí chodia naozaj poctivo už týchto 5 rokov. Naozaj ten ples sa trošku dostal do povedomia ľudí. Tento rok som zvolil troška komornejšie ostredie. Je to v podstate u nás, kde s manželkou si žijeme a robíme dobre meno aj nám a dúfam, že sa tu ľudia u nás cítia dobre. Milí priatelia, prajem nám teda všetkým, aby sme sa cítili príjemne, vychutnávali si rodinnú a komornú atmosféru, prežili nezabudnutelnú zábavu a aby ste v rytme tanca, v opojení smiechu a hudby, zabudli na každodennosť a nechali sa uniesť príjemnou pohodou dnešného večera. Teším na tento ples, pretože v podstate vždy sa tu stretnem s nejakými novými ľuďmi, so zaujímavými samozrejme a chcem ešte povedať, že dnešný ples je niečím výnimočný, teda viem presne čím, že je aj Valentína a máme aj niečo pripravené na túto tému, pretože kto dnes neoslavuje Valentína a vždy v podstate tento ples je niečím výnimočným. Na tomto plese som piatýkrát, na každom plese som bol, pretože Stanko Vospálek je môj veľmi dobrý kamarát. A veľmi dobre sa to cítim, veľmi dobre jedlo a taktiež som poctený jednou veľmi dôležitou vecou,
že moja manželka môže tento ples aj moderovať. Hej? Takže som taký šťastný ja. Príjemné jedlo, príjemná hudba, príjemní ľudia. Každý rok sú noví ľudia, hej, takže sú tu nových kamarátov, spoznávam nových známych. No a je tu strašne veľa Romov, perfektných, dobrých, pred ktorými klobúk dole. No ja si myslím, že ľudia sa tu veľmi cítia dobre, pretože ináč by to nebolo už 5. ročník, pretože vždy tento ples je vlastne len na základe tých ľudí. Vlastne, keby sa tí ľudia neprihlásili, tak ples by ani v skutočnosti nemohol byť. Čiže my sme veľmi radi, ja aj moja rodina, že tí ľudia tu ďalej chcú chodiť rok čo rok, že ich to láka. Mesiac dozadu nám ľudia volali. A robíte ples, nerobíte ples, bude to tento rok, nebude tento rok. Takže ja si myslím, že už to je taký dôsledok toho, že sa tu ľudia naozaj cítia dobre a že tu chcú chodiť. Druhýkrát na romskom plese, minulého roku bol tento romský ples Mižanov 4. ročník, no a teraz 5. ročník je prakticky v susednej obci v Spišskom Štvrtku, takže bol som pozvaný, sľuboval som Stankovi Vospalkovi, že sa zúčastním tohto plesu, lebo ma pozval v dostatočnom predstihu. Nemal som vtedy ešte nič, okrem toho ma už pozývali na tri ďalšie miesta, čiže som odmietol, no a som rád, že som tu. Cítim sa tu dobre, atmosféra je skvelá. Hudba by som povedal, že špičková, tak ako bolo na začiatku povedané, takže je to super. Stanka Vospalka. Mali sme ako na to aj dôvod, akýsi, lebo narodili sa nám dvojčata a trvalo nejaká starostlivosť o nich, že? Takže po toľkých rokov, už 5. reprezentačný ples, ako urobil Stanko, tak hovoríme, už dievčatá majú 3 roky, tak ideme si to trošku užiť s manželkou. Akurát je Valentín, tak to využijeme. Takže tak. A ako sa tu cítite? No, výborne, výborne. My sme tu ako doma. A čo hovoríte na to, že tu na Bale sú aj Rómovia a medzi nimi sú aj neromovia? Ja v tom nevidím žiadny problém. Je to super. Nás to len teší. Pes pan sto berš, a so berš ta šukareder a šukareder hin. Maškara mende, maškara Roma, na neča, kaj se Roma, so si ka ven len na televizore, ale hin helače Roma, hin doktora, učiteľa, hin, a bud hine, kaj se so hine avrisikade. A sa hinade, kaj se Roma, so hine avrisikade. A nakeraz rozdielis, maškarnika ste, te avla hečo rodženo, mejavo. Maškara mende. Kada je najšukaredeho je Roma, le Romen sa mani nite likero. A vašo da peskero kada sako beš.
Na romskom plese som druhýkrát v živote a je to tu pre mňa také zvláštne, taká iná atmosféra, ako bývam bežne na našich plesoch teda. A naozaj tu o všetko veľmi pekne postarané. Už keď sme sem prišli, krásna výzdoba nás zaujala, pripravené rôznorodé jedlá, teplé, studené, veľmi dobrá atmosféra, veľmi dobrí hudobníci, takže ja som veľmi spokojná. Je to tvoj prvý ples? Nie, to je môj tretí ples vlastne. A čo hovoríš? Ako sa tu cítiš na hudbu, na ľudí? Výborne sa tu cítim, ľudia sú tu veľmi dobrí a rada tu veľmi chodím. Ja už som bol na romskom plese pred 3 rokmi, takže už to nie je celkom nová vec pre mňa. A je tu dosť málo neromov a napriek tomu sa to cítim veľmi príjemne, lebo Romovia patria ku mne a ja patrím ku nim, už stojí čas. Muzika je živá, to dosť veľký rozdiel medzi plesmi, ktoré sa robia medzi neromami, kde často sa strieda disc jockey a sú tam ako neromské kapely, tuto sú tie rytmy také trošku iné. No, ale my sme takí dynamickí, takže nám to vôbec neprekáža, naopak nám to robí dobre. Čo by ste povedali vy neromom, ktorí vlastne majú trošku obavy prísť medzi Rómov a zabaviť sa bez obav? Čo by ste im povedali vy? Je to o tom, že musia najskôr si vytvoriť priestor v srdci na to, aby prijali Rómov do svojho srdca. Keď to urobia a sa snažia proste o zbliženie s nimi a sú nejaký čas s nimi a lepšie ich poznajú, tak potom nie je problém prísť na ples. Ale prísť na ples len tak, to by asi mohol byť problém pre nich. A prídete aj na budúci rok? To neviem, lebo máme také pauzy, že boli sme pred 3 rokmi, teraz sme prišli zase po 3 rokoch, takže predpokladám, že tam je pauza, zase nejaké 1-2 roky pôjdeme na iné plesy a znova sa vrátime. Proplesov sme zbolela z Egendi sa výrindia o Ladislav Čonka Popala. Interesantno hin, kajkady Gendi geľa avripalo byš berša. Bol ďala o Stanislav Vospálek. Môj ujo Ladislav Čonka, on to ešte pred 20 rokmi písal doslova proste perom. V 56 rokoch začal písať, 2 roky mu to trvalo, napísal 500 až štvorkových strán. A teraz, po 20 rokoch, keď už má 74, tak sa to konečne podarilo vytlačiť. Je to v knihkupectvách a verím, že ten jeho taký pohľad na ten romský život, že obohatí a že ľudia nájdú v tom niečo každý pre seba. Prečo krst práve na tomto plese? Pán Vospálek je náš partner, tiež prispel na vydanie tejto knihy a je tak praktický sponzor, tak sme to chceli využiť a propagovať a poďakovať aj jemu. Váš strýko napísal cez 500 strán textu, teda? Áno. A toto je útla knižočka. Môžeme čakať pokračovanie? Áno, preto aj názov je Krajina Romov 1, lebo tá kniha by bola tak rozsiahla, tie náklady by boli tak drahé, aj cena samotnej knihy by bola tak možno nezaujímavá potom pre konečného zákazníka, takže sme urobili z toho dve časti. Takže verím tomu, že toho roku ešte bude druhý diel. Ďakujeme pekne.
bol som aj minulý rok, ale myslím, že to páči, takže nevedel som dôvod v tom neprísť. Čo hovoríte na celkovú atmosféru? Tak atmosféra, si myslím, že je tu veľmi príjemná. Určite Romovia sa vedia veľmi dobre baviť a majú veľmi dobrú a kvalitnú hudbu, čo si myslím, že málo ľudí vie oceniť a mne sa to zrejme páči najviac za tomto. A čo hovoríte na romské ženy? Samozrejme, majú svoje čaro, ale tu je každá jedna zadaná, takže určite ja som zadaný a mal by tak ostať. Čo by ste odporúčal neromom? Našli by takýto ples alebo nie? Určite, ak by bola takáto možnosť, tak si myslím, že nie je dôvod v tomto navštíviť, pretože si myslím, že tu sú všetci ľudia priateľskí, je tu dobrá atmosféra a dá sa tu veľmi dobre zabaviť. Ogáže sa ve propleso slé hine leromenca a mala. Teandre peskero kerutuno dživipen vaj Andre Búti. Venujeme sa prevažne romským ženám, ktoré organizujeme, hľadáme medzi nimi líderky, vzdelávame ich a pripravujeme ich na komunitný rozvoj. A prečo práve romské ženy? Romské ženy preto, lebo si myslíme, že romské ženy sú diskriminované niekoľkonásobne. Raz preto, že sú ženy a raz preto, že sú to romské ženy, teda ešte aj vlastní muži ich diskriminujú ako svoje vlastné ženy. No my hlavne tie ženy hľadáme, ktoré sú ochotné niečo zmeniť vo svojom živote. Sú to často ženy, ktoré nemajú nejaký program osobný, nejaký životný, významný, viac menej sa orientujú na prácu v rodine. Menej cestovali, kedy v živote niektoré neboli nikdy veľmi ďaleko od domu, kde žijú. Tak práve také ženy sú záujmom proste pre nás a tie hľadáme, aby sme im pomohli trošku prekonať hranice osady, kde žijú, alebo okresu. Často ich brávame niekde von, aby niečo videli, niečo zažili a potom to mohli odozdať svojim rodinám. Ja robím tieto oblasti tzv. Projektového riadenia 20 rokov, pomerne dlhý čas už. A posledných 15 rokov máme dobre vybudované vzťahy s rakúskym donorom, ktorý sa volá Welthaus Graz. A ten podporuje nie veľkou sumou, ale každý rok nás podporuje, takže dá sa. Je takom dlhodobom 15-ročnom úsilí sa dá už niečo vybudovať oveľa ľahšie ako napríklad, keď máte európske projekty na jeden rok. Robili sme napríklad výstavu Múzeu Spiša minulý rok. 3 týždne tam bola výstava o našej činnosti, takže môžu sa u nás dozvedieť Romovia. Aj týmto spôsobom sa nám podarilo preniknúť 3-krát vlastne minulý rok do televízie, do hlavných správ. Myslím si, že sme dosť urobili preto, aby sa ľudia všimli, ak len chcú. Spolupracovali ste nejako aj s pánom Vospálekom? Pán Vospálek je náš členár združenia. A my spolupracujeme 5-6 rokov, pomerne dlhý čas už. Takže aj nás podporoval nejakými menšími projektami. Isté je aj náš donor súčasný, ale aj náš člen, takže pomáha nám niektoré akcie organizovať. Na tomto plese nie som prvýkrát, som tu už štvrtýkrát. To znamená, že chodíte veľmi často? Áno, chodím sem často. Pretože je tu veľmi dobrá atmosféra a veľmi milí ľudia. Čo hovoríte na hudbu?
keďže sa každý rok hudba strieda, tak je to vždy veľmi rozličné, ale veľmi zaujímavé. Preto sem aj rada chodím. A zostávate aj do rána? Ostávam, áno. Ostávam tu do rána. Je to podľa vás dobré, že takto sa Romovia stretajú aj pri takejto príležitosti? Je to podľa mňa dobré, hlavne z toho hľadiska, že majú o nás neromovia aj iný názor, akože vytvárajú sa iný názor o nás, keďže sa konajú takéto akcie, kde sa Romovia ukazujú aj v inom svetle ako v médiách napríklad. Pomáhame všetci, robíme, beháme, nejaké stresy sú tam aj medzi to, niekedy si oddychneme a veľmi radi to robíme a budeme robiť aj na budúci rok. A hovoríte niečo aj do hudby? Kto má také rozhodujúce slovo, že povie sa, že tak títo budú hrať, táto muzika tam bude, že by bola? Tak to je otec. On to veľmi rád, tak, lebo on sa do tej hudby vlastne vžíva, on to rád robí. Aj my celá rodina, ale väčšinou on rozhoduje, on je hlava rodiny. Tento rok sme zaregistrovali, že sú tu aj neromovia. Je ich stále viac a viac každý rok. Ako to vnímate vy, že takto ľudí tento ples aj spája? No, my sme veľmi radi, aj keď si všimnete, tak u nás na parkete niekedy sú väčšinou neromovia, než si naši romovia, oni radšej sedia, než tancujú. A môžem aj ja sama z vlastnej skúsenosti tak povedať, že či som bola u kaderníka, či som bola na kozmetike, mi tiež spomínali, že počuli o tomto plese a sami sa pýtali, že by chceli prísť na budúci rok. Len ešte troška sa hanbia. Som už viackrát tak počula, že sú si neistí, či ich príjmu, či nepríjmu. Ako my si myslíme, že nás nepríjmu, tí neromovia, keď my ideme, tak to je to naopak. Nemyslela som si to ani ja, ale je v tom také, že naozaj sa hanbia a boja sa. Je tam troška ten strach, že oni nezapadnú medzi nás. Čiže tie obavy sú na oboch stranách? Áno, je to rovnaké. To som si myslela, že to tak nie je. Kanak, kalestra sú som kade, takým výborné skade, baví nás sa menšiu kares, potreby na vás im arkada, takže som kade, vašal, hlavne vašal Miri Romni, in Valentina, no tak naraklom feder spôsobos, kaj težal, kaj late pozvinol, tak pozvím, že kade a kade a mňa vlastne zabaví nás. A som penem pre Amare Romane Giulia? Pre Amare Romane Giulia hine... Suade hine. V prvom rade hine vsako až fejšukar, vsako jak šaj pena. Inteligentné, šukare spes bavinen, šukare s kelen. A šukári z peskri Romengan rojaka diken, šivnina v mange. Ale heme kada kera v Romňake. A heromni mange. Pače a malá oda marhin pro a dádivé savoro, palíky raz tomenke, vážo dýchy ben od žantomendár o redaktora sa ve preklad tomende pri richtinde, o Romano magazíno zo redaktora Kataro Roma Media Romet. Še a menge vyčinen pro telefóno z 0-4-8 šof trin duj, jek trin ochto. A čen devleha, dýka hapes, telie kurko.